V dnešnej časti diskusného klubu sa porozprávame s odchovancom detského mestečka pánom Branislavom Ladickým. Dobrý deň. Dobrý deň, srdečne zdravím, pozdravujem. Tak aký je to pocit chodiť po týchto cestách? Tak to je ako keby idete domov, keď sa vrátate domov. Asi tak by som to nejak skonštatoval. Detské mestečko bolo charakteristické tým, že tú klasickú výchovu v detských domovoch nahradilo také kvázi rodinné bývanie. Čiže to bol pre vás asi jediný pocit, kedy ste zažili rodinu, je tak? Áno, áno, to bol jediný detský domov na Slovensku, no vtedy v Československu, tým, že to vznikalo v 60. rokoch. V 73. sa to otvorilo. Takže o nás sa vlastne starali rodičia. Muž v pozícii otca, žena v pozícii matky, kompletná rodina v kompletnom zložení. Koľko vás žilo deti pod týmito tak rodičmi? Tu bolo 16 manželských dvojic, potom ešte v 75. roku sa otvorila ešte jedna rodinná bunka na zdravotným strediskom a žilo, v každom domčeku už žilo 10-12 detí. Ten počet nebol nikdy ustálený tým, že základnou myšlienkou detského mestečka bolo sústredenie súrodeneckých skupín, súrodenci zásadne spolu. Vy ste mali nejakých súrodencov? Nie, ja som prišiel ako solo dieťa do detského mestečka. Takže ja som nie, tu nebol so súrodencami. A títo rodičia, ktorí vás vychovávali, ešte sa s nimi stretávate? Alebo ako to fungovalo vlastne potom, keď ste teda odišli? Stále to boli takí kvázi vaši rodičia? Pravda, že naši nás vychovali tak cez 50 plus minus a stále udržujeme v kontakte, veď väčšina z nás aj zotrvala v Trenčine, takže sa aj navštevujeme, aj sa stretávame, takže tie vzťahy sa tam udržujú stále, sú. No aká bude budúcnosť tohto areálu, na ktorý sa tu môžeme pozrieť? Tak ono, ak možno z medializácií, z informácií ste sa mohli dozvedieť, že detské mestečko v roku 2005 prešlo transformáciou z rodinného typu na pseudorodinný model, kde o skupinu detí sa striedavo starajú na 86% výhradne iba ženy. Mm-hmm. Budúcnosť detského mestečka nedokážem ja konštatovať, že kam sa bude uberať, keďže ja v roku 2013 som napísal knihu z prostredia detského mestečka, kde som zozberal 12 kartografických príbehov odchovancov, plus aj 5 manželských dvojic a plus aj tí, ktorí to tu budovali. A my sme tak iniciovali aj vyhlásenie nehnuteľnej veci areál detského mestečka za národnú kultúrnu pamiatku, čo som aj rád, pretože bola tam aj silná podpora spolku architektov, taktiež aj inicioval to aj, úzko sme spolupracovali so zakladateľom, ako bol pán Štefan Rehák, ktorý sa neskôr bol aj prvým riaditeľom detského mestečka, aj dlhoročným primátorom mesta Trenčín, takže na toto som taký hrdý, že to je taká hodnota, ktorá možno dneska sa nenosí, pretože dneska vládne mamonizmus, popularita a pre mňa je toto taká hodnota, taká dobrá, že som si tak, možno to tak povedať, že zachránil som si svoj domov. Lebo zámerom ministerstva bolo ponúknuť to na predaj a o lukratívny areál mali záujem investori, ktorí tu chceli vystavať bytovky. A ja si myslím, že aj z hľadiska ako Slovania, ako aj Trenčania by sme mali byť hrdí. Mali by sme byť hrdí, je to krásny areál, ako vidíte, taký parkový a ten architekt, ten Peter Brdko, tu spolupracoval tým odborníkov z architektúry, z medicíny, z pedagogiky, z psychológie, takže to bol nadčasový projekt, aj to získalo v 74. roku aj cenu Dušana Jurkoviča a pán architekt, inžinier Peter Brdko získal teraz dokonca za celoživotné dielo aj ocenenie Emila Belušu. Čo je súčasťou tohto areálu? Vlastne my si to celé prechádzame, myslím, že toto je bazén, je tak? Toto je telocvičňa, hen tam hneď je bazén. To patrí pod mesto Trenčín, žiaľ, nič sa s tým nerobí, bazén nefunguje. Toto má vlastne troch vlastníkov, nie? Áno, čas areálu máme. Že ako je to vyšpecifikované? Čas areálu má mesto Trenčín, oni to získali darovacou zmluvou, to je škola, telocvičňa, bazén, jedáleň a materské škôlky. Druhý vlastník, teda najväčší vlastník, je štát, teda Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodín. To sú tieto domčeky. To je to samotné ubytovanie. Áno, toto je vlastne rodinný domček. My sme tomu hovorili, že bunky a tu sa o nás starala manželská dvojica a tu sme žili ako rodina. 12 a viac detí. Plus tieto klubovne, tieto objekty. Takže tuto bolo napríklad krajčierstvo, hen tam bolo posilovňa, kultúrna sála s kapacitou 300 miest. Krásna kultúrna sála. My ako Trenčín tu teraz nariekame, že
nemáme kde chodiť do kultúry. My tu máme kvalitnú kultúrnu sálu. Tu by sa mohli také robiť projekty. Je ešte spoločen... v tomto stave použiteľná? Deje pravda, sa tam niečo? Áno, my sme v roku 2017 tu organizovali akurát stretávku, za ktorú musím podotýkať, že čo mňa osobne mrzelo, ako bývali odchovanci za lásku a za stretnutie sme si museli zaplatiť. Ministerstvo práce vyfakturovalo zmluvu a mne tu prišli budovatelia, zakladatelia, architekt a ja som musel platiť nejakých 120 eur za prenájom. Tak keby prídete domov a ja neviem, mama vám povie, že no, senátor môj, ale zaplať. Za noc. No, viete, to je tak ako... Mne to bolo také trošku smutné, no dal sa to riešiť inou vecou. Aj sme pozývali súčasné vedenie, ale tu záujem z ich strany nie je. No, nejaká... Takže hovoríte, že jedna časť teda mesto, druhá časť... Štát, ministerstvo práce a ešte tu máme tretieho vlastníka a to sú nezastávané plochy, pretože my sme si tu aj chovali, my sme aj pestovali zeleninu, plus tu bol aj chov ošípaného dobytka a to má pozemkový fond. Takže traja vlastníci. Máme tu troch vlastníkov. Takže aj keby tu vlastne niekto chcel developovať alebo... stávať, tak by sa musel dohodnúť so všetkými? Jednoducho to vysvetlím. Teraz už sa tam môže niečo robiť, keď to je na NKP, Národná kultúrna pamiatka. Tam isto boli dohody, zámer tam bol jasný. Do roku 2020 to tu ešte umelo chceli udržiavať, pretože dneska sa všetko robí s výhláškou 5 rokov a máme tu eurofondy. Napríklad poviem jednoduché. 2017 sa mi to podarilo vyhlásiť za Národnú kultúrnu pamiatku. Ministerstvo práce povedalo, že aj keď je to vyhlásené za národnú kultúrnu pamiatku, my do roku 2020 opustíme areál. Poznámka znie. Prečo do roku 2020? Prečo to neopustia až budúci rok? Pretože sú tu narazené eurofondy. Nemôžu porušiť zmluvu. Ak sa takto robí politika, ak sa takto vychovávajú deti, že deti tu rodia deti, že tu páchala trestná činnosť, drogová činnosť, že my sme poukázali, že 5 dievčat tu odrodilo. Ústredie práce to potom potvrdilo cez aktuality a mne z ministerstva prídu listy, že veď od 15 rokov môžu, na to sa zákon nesťahuje, a k nedokončeným školám mi odpíše z ministerstva, že povinná je 10-ročná školská dochádzka a potom ďalej záleží na dieťa, či sa chce vzdelávať, to mi príde vyslovene zbavovanie sa zodpovednosti. To by nemalo byť. Takže tu boli jasné dohody, tu bol už zámer, že kto to bude mať, kto to bude vlastne, ja neviem, buď to GNT, buď to Penta, buď to ESET. Dobre, ale tie by sa museli dohodnúť ako keby so všetkými tými troma vlastníkmi. Áno, tak ja si myslím prakticky, s mestom by sa dohodli, že tú školu by nehali. Pretože je to lukratívne. Vystávate tú bytovky respektívne a dáte do ponuky, že máte tu blízkosti školu, škôlky, zdravotné stredisko, jedáleň. To je luxusné bývanie. V dnešnej dobe hektickej, kde tí rodičia z bodu A do bodu B musia sa presúvať zanesť dieťa do školy. Možno sú tu aj športoviská. Tuto sú športoviská, takže dráha atletická 250 metrov, takže je tu plaváren. To hovorím, že to je kvôstny areál. Z architektického hľadiska, z princípu, z výchovy, vzdelávanie sa by sa dalo robiť krásna veda a výskum. No a dobre, ale tak teda vy sa teraz, vy žijete ešte v Trenčíne, alebo? Tak ja žijem v Trenčíne, pracoval som tu v školstve, učil som na zdravotnej škole, ale tým, že som sa aktivizoval, tak mi aj tak skončila zmluva, kde zamestnávateľ so mnou ukončil zmluvu, mi nepredlžil, napriek tomu mi povedal, že potrebujú telocikára. Ja som učil 4 roky v Dubnici na priemyslovke, na SPŠke, už na dobu neurčitú a ponúkla som miestnosť, že či nechcem učiť Trenčine a vzhľadom tomu, že riešim projekt Detské mestečko, tak je prirodzené, že pôjdem domov, mám to bližšie a po vyhlásení za národnú kultúrnu pamiatku mňa aj vypovedala zmluva a ešte riaditeľ. Že vidíte v tomto priamy súvis. Pravda, že, pretože ja by som nevidel v tom priamy súvis, keby mi tá riaditeľka povie, že pán Ladický, že nebudem mať úväzok pre vás hodiny, žiaľ, mrzí ma to, ale mňa prepustí a príjme nového. Telocikára. Ja som dvojodborový, telesná etická výchova a príjme jednoodborového. Takže tie dohody tam boli, isto tam bolo. Dohody mal som sedenie s pánom Rybničkom. Na niektorých veciach sme sa žiaľ nedohodli. Ja hovorím o rodinnej výchove, ja hovorím, že a obzvlášť som si myslel od súčasného primátora, že on to podporí ako človek, ktorý chodí do kostola. Rodinná výchova. A mrzí ma, že jeho stanovisko bolo zaujaté také, že neutravujte ma s tým, ja to nemám v kompetencii, ale si neuvedomuje podstatnú vec, že toto je v Trenčine. Ja ho neťahám do Bratislavy.
a on je primátor, on je prvý muž mesta Trenčína a mal by zaujať ako postoj. A keď povedal mi, že on to nemá v kompetencii, on ako občan si to mohol prísť vypočuť, keď sme robili v decembri, 15. decembra minulého roku, sme robili konferenciu, ktorá sa konala dokonca na počesť Štefana Rehaka, ktorý bol 17,5 roka primátorom, kde pán Rybníček mu bol na pohrebe, kde som bola ja, tam strašne vyprával a velebil ho, ako ho vníma, ako primátora stále. A ja som nechcel od neho veľa, len nech si príde vypočuť. Minimálne on mohol ako z pozície primátora, ak chce, ak sa chce angažovať, mohol zatlačiť, mohol napísať list, mohol písať na ministerstvo. Mm-hmm. Viete, o to toto do Národnej rady. Nechcem hodnotiť, samozrejme, to je... Keby... Ak sa ovšem by sa chcel do toho zainteresovať, zrejme sa nechcel, pretože treba ísť do jadra. Kto zrušil detské mestečko? Padlo to v roku 2005. Ministerstvo práce, tedy ministerko práce bola pani Radičová. Jej radca bol pán Mikloško, Úsmev ako dar, nadácia otvorenej spoločnosti, kde pani Radičová je šéfka nadácie otvorenej spoločnosti. Pán Mikloško je v členskom, je v rade, mm-hmm. členstve. A vlastne vznikol tandem Radičová-Mikloško na zrušení detského mestečka. Pán Rybníček chodí na pohodu s pani Radičovou. Ja keď som s ním sedel, mne osobne povedal, že on je dobrý kamarát s Mikloškom, že on ešte predtým si volali, či má ísť na konferenciu. On mi to povedal. A nebol som tam sám, bol tam ešte so mnou kolega Peter Stupar, taktiež odchovanie z detského mestečka. A toto ma mrzí, že stále je to len politika. Ale pri výchove a vzdelávaní detí by to nemala byť politika. Dobre, ale aký je teda teraz problém? Bojíte sa, že je teda problém toho, že zanikla teda tá rodinná výchova, alebo bojíte sa, že čo s týmto areálom bude? No ja mám obavy, ako ja detské mestečko vnímam ako dieťa moje a ja mám obavy, že čo s tým bude ďalej. Tu hrozí možno toho, že oni to nehajú tak, nech to schátra a ja neviem, a potom buď to zničia. Ako nie je to jednoduché, bude to národná kultúrna pamiatka, ale ja si myslím, že... Pochybujem momentálne v dnešnej situácii, dneska aká hektická doba, že sa niekto týmto problémom bude zaoberať. Ale mal by sa. Ja neviem, čo s tým bude do budúcna. Ja mám obavy, že to nehajú schátrať. Vy ste hovorili, že teda teraz je ten systém výchovy iný, ako býval? Áno, hovorím. Ona... Ale tieto domy sú plné, hej, keď to teda vyzerá nie, také? Nie, nie, tie domy sú prázdne. Nikto tam nebýva, není tam ani duša. Je tu 16 domčekov a z tých 16 domčekov fungujú len 4 alebo 5 domčekov. Uh-huh. Detské mestečko sa skladá... A to je práve ten štýl, akože ženy vychovávateľky. Áno, áno, taký internátny tým, kde o skupinu detí sa stredávo starajú po 8-hodinových intervaloch výhradne iba ženy a mužský vzor sa postráda vo výchove. Takže hovorím, že... A oni končia. Oni majú končiť. Ono sa... Oni vlastne, pani z ústredia práce, pani Lukačová, povedala, že oni opustia areál, ponúknú to na predaj a oni z domčekov pôjdu do domčekov. A zase si niekto ide vytlc peniaze, eurofondy. Musia to vystavať. A pritom máme to tu funkčné. Je to tu funkčné, je to tehlové. Je to krásne. Aj ten interiér, aj vnútri, je to obyvateľné. Mhm. Lenže hovorím, vtedy keď sa stávalo mestečko, bola iná nálada spoločenská a politická. Bolo iné zmýšľanie. Tí ľudia, čo to aj budovali, to boli ľudia, ktorí to robili zo zanietenosti. Dali do toho mladosť, dali do toho nadšenie a vyvrcholenie svojich síl. Boli v produktívnom veku. Dneska týmto úradníkom, ľuďom, čo tam sedie, im je to jedno. Hlavne nech im príde výplata, nech im pipne a čo nás je po deťoch. Čo mňa to nezaujíma. Mm-hmm. Je taká doba, proste. Mm-hmm. Aký je teda cieľ momentálny vášho snaženia? Tak je ja... Je to také, na čo momentálne pracujete, alebo už to nechávate, ale už len sa modlíte? Asi tak, ja som robil maximum, ja len tak môžem informovať spoločnosť, niekde publikujem aj články odborne, môžem len informovať, že publikovať, ale ja som spravil maximum, ako... Mne vyšla kniha, čo som napísal, potom nám vyšla druhá kniha, ktorú som zostavoval s docentom Kozoňom, Návrat pedagogiky do detských domov. Dal som vyhlásiť mestečko za národnú kultúrnu pamiatku, vyťahol som kauzy a podarilo sa nám cez občianske združenie urobiť rozhovory s odchovancami, videa. Už musí prísť politický tlak. Na čo sa teraz pozeráme?
toto je vedenie detského mestečka, ako riaditeľstvo, toto tu je jedáleň, tu sú garáže, to môžete vidieť. Ja hovorím takto, detské mestečko to bolo, že štát v štáte. Takže unikát. Neexistuje takýto projekt, nikde nie je vo svete. To je takzvaný taký fínsky projekt. Tu som zrovna ja vyrastal v tomto domčeku s tou slnečnicou. Takže hovorím, že... Ste to mali blízko. Blízko do jedálne. Ale my sme si aj varievali... My sme si aj, a tak, my sme si aj varievali doma. A tu môžete vidieť, že mne dosť prišlo listy z ministerstva, že sme tu žili izolované. Máte pocit, že ste tu izolovaní? Jednoduchá otázka. Ja neviem, keď som niekde na internáte, kde ten klasický detský domov, to je izolácia, zavrú sa dvere, ale končí to, ale tam máte bočný vchod smerom na Vinohrady, ak idete, tuto máte ďalší vchod smerom tuto, čo sú uličky Hanzlíkovská, a aj máte hlavný vchod. A základnú školu, nastup bolo 220 detí, 30 detí máte predškolského veku, 30 detí máte na strednej a každý rok tu bolo 10 vysokoškolákov. To máte 70 detí. A zvyšných tých 140-150 detí sme navštevovali základnú školu. Ale tá škola je projektovaná na 600 žiakov. Takže väčšinový podiel tam chodili deti zo Zlatovec, zo Záblatia. Aká izolácia. Mm-hmm. Keď práve, že detské mestečko bolo vnímané, že tu chodili deti aj z vonku a môžem aj podotknúť. My sme že... tu chodievali plávať. Áno. To som sa učil plávať. Aj na meste, čo sedia... poslanci, aspoň čo sedeli v tejto dobe, pán Vaňo, pán Porubán, to sú prakticky taktiež odchovanci, chodili tu na základnú školu. Pán Vaňo, čo hráva v dýchovke na trúbke, základy získal tu v detskom mestečku 60-členný orchester, kde ich učil Babiak a Ďatelinka. Jasné. Tu sme boli určití všetci ako komunita, ako rodina. Chceli by ste ešte na záver tohto rozhovoru niečo odkázať našim divákom v krátkosti? Tak ja prvom rade ďakujem za túto možnosť, že som mohol aj takto ukázať detské mestečko ako objekt. A je niečo, tak môžem odkázať divákom, že aby podporili túto myšlienku. Aby sa začala riešiť táto problematika nielen detského mestečka, ale všetkých detských domov. Aby deti boli vychovávané v rodinách. Asi tak. Ja si myslím, že to je šťastie každého. No. Človeka. Ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem vám ešte raz.